No poď, naučím ťa. No, Ja ti vystupujem. pomôcť po poliecka. Na horsti. Dagino, navaríš večeru. Poupracuješ doma. Povysávaš. Jak šťačka, kýzlo. Také olička. Opäť škoda, lebo ste pri. Ale pekne skákal. Ešte raz tam mal aspoň sa trás. Musela naučiť ešte vyskakovať na pleť. To vieš pomene. No? Jak Rex, do rúk. No, do rúk, normálne, vieš. No už bol skoro na strome. Dobre, rýchli. Poď, hop. Poď. Aj, hop. No, hen tam. Poď, poď, poď. Poď, poď. Poď. Pozri, kráľaj. A tá mama tak sa rozhodla, že sa tam chcelo vyškrádať. Poď, hop. Daj no. Poď. Nepašti. Au, ha? Preskočil. Hop. Ja sa tak bojím, keď som to preskočil.